Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, venujem sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká ma level Závrat. Tieňový vír je nielen odolný voči strelám, ale je to aj zbraň hromadného ničenia. Ciele pola s ogrou. Ritik môže vyvolať mocný tieňový vír, ktorý zachytáva strely a aj priateľov a nepriateľov. Keď sú v tomto víre nepriatelia, tak im každú sekundu klesá zdravie. Tento vír použijeme najskôr proti vrhačom a potom proti výtržníkom, ktorých ten vír odnesie až do minového pola. Aby som tento vír spustil, musím definovať začiatok a koniec. Kde ten vír bude začínať a kde bude končiť. Máme tu príklad, ak je pripravený ten tieňový vír, tak si určím začiatok. V tomto prípade bude pozícia hrdinu, koniec. To bude vektor 5540, slopec, riadok. No a potom zavolám tú metódu tieňový vír s tou štartovou pozíciou, čo je tu, a koncovou pozíciou, čo je ten vektor. Tak najskôr na riadku 2 použijeme ten tieňový vír na tých vrhačov. Potom v cykle while true budeme hľadať najbližšieho nepriateľa. Ak ho nájdeme, tak na neho vystrelíme. Budeme aj sledovať, či sa už neobjavia výtržníci, takže si ich nájdeme podľa typu výtržník. Ak ich budeme vidieť, budeme mať aj pripravený tieňový vír, takže tieň a vír, tak vytvoríme ten tieňový vír. Od vektora jedna jedna čo je tento ľavý dolný roh až po 80-68, čo je miesto v tomto minovom poli niekde úplne hore. No a to je vlastne všetko. Tak tu máme ten prvý vír na vrhačov. Medzi tým strieľame na iných ogrov. Stále čakáme na príchod tých výtržníkov. Už ich tu máme. Vytvorili sme tieňový vír, ktorý ich odnáša do minového pola. Nepokúšaj sa chytiť tornáda.